Takže vás opäť všetkých zdravím. Máme koniec 12. dňa. Ten začiatok týchto prvých niekoľko dní bolo väčšinou býva takých ťažkých. Ten úplný začiatok je taký, že sa vlastne telo pripravuje. Je to obrovský šok pre telo, je obrovská záťaž zrazu. A telo sa s tým musí rýchlo vysporiadať, ale po určitom čase sa ako keby na to zvykne a začína sa proste lepšie adaptovať, lepšie sa vám začne behať, lepšie sa začne cítiť a práve teraz sme akoby v tom období, hej, to je 12. deň zhruba, alebo to 10., 11., 12. sa ako keby telo prepne do takého nejakého, ja by som to nazval nejakého druhého režimu, keby sa zmenil metabolizmus alebo neviem čo a zrazu sa začnete cítiť trošku lepšie. A hneď sa to odzrkadlí samozrejme aj na tom, koľko beháte. Keď sa aj pozrieme na posledné dni, tak tam veľa z nás behalo veľké mile a aj dneska mnohí mali veľmi dobrý deň. Je to práve tým, že to telo naozaj sa ako keby adaptuje na to, čo ho čaká a keby sa naozaj na to zvyklo. Toto trvá nejaké obdobie, u každého to je individuálne, niekoľko dní, môže to byť niekoľko týždňov, niekedy takto, niektorí dokážu takto vydržať až do konca. U mňa to je väčšinou tak, že potom záleží od toho, keď začnem strácať nejakú hmotnosť, pretože som väčší alebo čo, tak potrebujem viacej energie do seba dostať, ktorú samozrejme pri také obrovské zaťaže nedokážem také množstvo dostať, tak samozrejme potom strácam hmotnosť, odzrkadlí sa to na tuku a samozrejme neskôr aj na svaloch a začínam potom po nejakom čase spomalovať. Väčšinou to býva od niekde zhruba od polky závodu, polky závodu tých 1500 mil. Začínam pomaly spomalovať. To, čo som napríklad dokázal predtým zabehnúť úplne ľahko, už potom také ľahké není. Ale je to samozrejme úplne individuálne. Hej. Dobre, tak aby som zhodnotil dnešný deň. Čo sa týka počasia, už bolo horúcejšie, už bolo cez 30 stupňov, myslím, že 31 dneska. Zajtra má byť ešte teplejšie, má byť teplota až na 33. Bolo aj dosť vlhko, čo dalo teda zabrať, hej, ale už sa telo s tým už na to teplotu trochu zvyká viacej ako, ja nie je s tým taký problém, ako to bolo povedne na začiatku, tie prvé dni, ale stále to je ako veľká záťaž na organizmus a samozrejme potom sa aj ťažšie behá. Grahak, ako aj posledné dni, behal aj dneska výborne, tam proste nie je čo sa baviť, ani je puškar. Dneska mal, myslím, že výborný deň, neviem presne koľko zabehal, ale určite tiež veľmi, veľmi veľa, pretože celý deň bežal vo veľkom tempe. Bežal, myslím, že veľakrát som nevidel bežať spolu s Arpanom, v rovnakom tempe a naozaj išli veľmi dobre. Ja som mal deň, ako ten do obede som opäť zaspával trochu, ale nebolo to až také strašné, ale za to som si dokázal oproti včerajšku trochu lepšie udržať tú prvú tretinu dňa do toho obeda, celkom dobrú. No a večer som zase už dokázal udržať to tempo, že som nespomalil nejako prudko. Bude to pravdepodobne aj tým teraz, že už sa telo možno že adaptovalo na tú záťaž. Čiastočne uvidíme ďalšie dni, samozrejme ono to môže kolísať hore dole, ono to záleží od veľa faktorov, aj počasia, aj toho, čo zjete a jak sa momentálne cítite, psychicky, fyzicky. No nakoniec som dneska spravil 125 kôl, čo je, ak sa na to dívam, jedno z najlepších, je 125 som mal posledný, tretí deň, takže ako bolo to výborné. Vasu, no ten otlak, čo mal, tak už sa ho čiastočne zbavil, ale zase začal mať dneska problémy so šinsplínom, ako presilené prehlavkové svaly, takže išiel tiež zase opatrnejšie. Vrálo po večer, že už to cítil, že to je lepšie, takže uvidíme ďalej. Sarvagata, ako posledné dni dneska úplne zase lietal na okruhu, takže aj hlavne teda večerom tak ide rýchlejšie. Neviem presne, koľko spravil, ale určite dosť veľa. No a tento mal rozbehnuté dneska veľmi dobre. To polovičku dňa išiel veľmi dobre, ale potom už ako bolo zrazu teplejšie, tak to na ho doľahlo a začal mať aj problémy s väzivami na kolene, začali ho pobolievať, tak vlastne začal kráčať a myslím, že kráčal až do konca, neviem presne koľko spravil a odchádzal okolo 11. Arpan, ten sa drží
veľmi dobre, ako som hovoril, že dneska behal hlavne s Puškárom a mali veľmi dobré tempo, takže určite budem mať veľmi dobré kola. Stutišil rovnako, tiež už niekoľko dní po sebe ide vyrovnanie bez akýchkoľvek nejakých ťažkostí, že má veľmi dobrý závod pred sebou. No, Chopin, aj ten išiel dneska veľmi dobre, tiež bežal až do konca, do polnoci, do posledného okamihu a neviem koľko mal, ale išiel tiež, myslím, že podstatne lepšie ako mal v tom pred nejakými 4-5 dňami, kde mal ťažšie obdobie. Baladev v podstate už musel trošku upraviť svoj denný režim. Na začiatku, ako som vravol, mával 4 prestávky polhodinové, teraz ich už skrátil iba na 2 a behával dokonca až do polnoci. Ešte dneska sme vlastne dobehli spolu asi 5 minút pred polnocou, alebo necelých 5 minút pred polnocou a mal 107 kôl. Takže ešte stále vlastne má šancu, že sa vyšvihne asi dopredu, aby mohol dokončiť celý závod v termíne. Alan Lahari tiež išiel lepšie ako v posledné, tie 2 dni posledné, ktoré mal ťažké. A dneska spravil 101 kôl, končil niečo, asi o 11:30 alebo tak. Rovnako Pradeep, ten už sa dostával zase späť. Dokázal, neviem koľko spravil, ale išiel, myslím, že išiel celkom dobre, takže je na tom dobre. Dobre. Neviem, čo ešte k tomu dodať, ešte vám poviem teda modlitbu. Táto modlitba je z 22. júla 2007. I must never lose contact with my Lord's compassion eye and his forgiveness heart. Never. Nesmiem nikdy stratiť kontakt s mojim s okom súcitu mojho pána a s jeho srdcom odpustenia. Nikdy. Takže to je asi na dne všetko. Uvidíme sa opäť zajtra. Držte palce. Zajtra bude asi náročný deň. Teploty vysoké. Takže aj vlhkosť vysoká. Takže si to zase užijeme.